Keď šťastie máže krásne je, to baví ťa byť na svete. A keď aj príde sklamanie, priateľstvo je na to liek. Krásne! Keďže ste mali taký veľký úspech, vy tri za našu triedu vystúpite na školskej slávnosti. Hurá! Ďakujeme! Ste skvelé! Bola to hrôza. Bolo to veľmi pekné. Nebolo? Bolo to o ničom. Žiadam, aby sme dali hlasovať. Kto chce, aby som za triedu vystúpila ja? To radšej nie. Prečo zase Milka? Ľutujeme, Milka. Ešte budeš mať šancu ukázať svoj talent. Ahoj, Vanessa. Čo ty tu robíš? Potrebujem pomoc. Ide o ocka. Našiel si novú záľubu. Už zasa? Áno, chce sa stať hypnotizérom. Nedarí sa mu a je zdrvený. Nedá sa to vydržať. Nemohli by ste predstierať, že ste zhypnotizované? On by sa potešil a ja by som mala konečne na chvíľu pokoj. Myslím, že by to nebolo správne. Navyše, ak na to príde, mohol by sa uraziť. Prosím, Martinka, je to pre jeho dobro. Áno, a bude to zábava. No tak to skúsme. Hurá! Viečka ti oťažievajú. Máš ich veľmi ťažké. A keď lusknem prstami, budeš robiť presne to, čo ti poviem. A teraz sa postav a otoč sa dookola. Poskoč, sadni si. Postav sa. Funguje to. Skvelé! Ja som vedela, že to dokážeš. Vyšlo to. Videli ste to? Bolo na to treba len trochu cviku. Martinka, keď lusknem prstami, opäť sa prebudíš. No toto? Kde to som? Čo sa stalo? Ja si na nič nespomínam. Teraz ty. Čas prestal existovať. Ponáraš sa do sveta svojich pocitov a vnemov. Tvoje telo je ľahké ako pierko a zároveň ťažké ako olovo. Teraz sa zmeň na sliepku. Kot, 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 kodá, kot, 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 kodá, kot, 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 kodá. To je zázrak, ono to funguje. Kot, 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 kodá. Teraz ty. Za každým, keď vyslovím tvoje meno, okamžite zaspíš. Prebudíš sa až vo chvíli, keď ho znovu začuješ. Rozumieš? Karla. Otvor oči. Zdvihni ruku. Aj druhú. A sprav piruetu. Vyšlo to. To už preháňa, veď sa prezradí. Keď znova vyslovím tvoje meno, tak sa preberieš. Rozumieš? Kar... kto to zasa je? Ukončíme to, inak tu budeme do večera. Stačí, Karla. Áno, počúvam. Čo je? Ahoj, Bernard, ako sa máš? Ja výborne. To je skvelá správa. No, dobre, v poriadku. Tak sa maj. Výborne, dievčatá. Nič si nevšimol. Myslíš? Mne sa zdalo, že niečo tušil. Chrápala si ako stará píla. Čože? Ja som chrápala. Tie malé potvorky hrali divadlo. Mal som to tušiť. Keď šťastie má žiť krásne je, to baví ťa byť na svete. A keď aj príde sklamanie, priateľstvo. Ahoj, Karla. Tu sme. Nehambíš sa. Karla? Áno? Si v poriadku? Jasné, prečo? Hovorili sme o choreografii. A bolo by lepšie, keby si ty, Karla? Karla? Áno? Nezaujíma ťa, čo hovorím? Ale áno, zaujíma. Čo si hovorila? Kto nám príde prečítať svoju prácu k tabuli? Karla. Karla! Áno? Prosím ťa, poď k tabuli. Myslím, že Karla je naozaj zhypnotizovaná. Áno, vyzerá to tak. Ojojoj. To je katastrofa. Musíme sa uistiť, či... A čo vám hovoríte? To si ty? Karla? Zdvihni ruku. Predveď vtákopiska.
Všetko je v poriadku, len si opakujeme choreografiu. Tak už je to isté. Karla je zhypnotizovaná. Musíme ísť čo najskôr za strýkom, aby jej pomohol. Áno, skôr než sa stane niečo hrozné. Karla! Áno, o čom ste hovorili? Je zhypnotizovaná? Možno predsa len bude môcť predviesť svoje číslo. Strýko, musíš nám pomôcť. Ľutujem, ale nemám čas, Martinka. Musím to dočítať. Je to súrne. Karla je stále zhypnotizovaná. Vidíš? A o chvíľu máme vystupovať. No iste. Je to tak. Pozrite sa. Karla? Áno? Karla? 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 Prestaňte s tým divadielkom. Počul som vás. Viem, že ste to len hrali. Nie, teda... My áno, ale Karla nie. Čože? Karla? U nej to naozaj fungovalo. No, nechajte ma na pokoji. Už sa mi nechce vracať k tomu pokusu s hypnózou. Ajajaj. Budeme to musieť Karle vysvetliť. Čože? O nie, páni moji. To je hrozné. Môj život je v troskách. Netráp sa. Nájdeme nejaké riešenie. A dovtedy skrátka nebudeme vyslovovať tvoje meno. Haló? To nie. Karla! Ajaj. Ahoj, Karla. A? Tá hypnoza je geniálna. Karla. Povrtaj sa v nose. Vyplaz jazyk. Urob kotrmelec. Emilka, ihneď s tým prestaň. Ja by som rada, ale bola by škoda, keby vám vaša zaspatá kamarátka pokazila vystúpenie a urobila tam nejakú hlúposť. Takže, ak sa nechcete úplne strápniť, nechajte radšej vystupovať mňa. Na to zabudni, pani učiteľka vybrala nás. Tak si sadnem dopredu, aby som vás mohla povzbudzovať. Hlavne teba, Karla. Čo je? Čo sa stalo? To je krása. Je to na nás. Musíme Karle pomôcť. Nehovorka, zas si povedala jej meno. Dúfam, že to vyjde. Cítim sa previnilo. Myslím, že som na to prišla. Sleduj kyvadielko. Dávaj pozor. Sústreď sa iba na zvuk môjho hlasu. Viečka ti oťažievajú, no nespíš. Keď poviem tri, preberieš sa z tej hypnózy. Sústreď sa. Jeden, dva... O, papáčik, teraz nie! Tak čo, už ste ma odhypnotizovali? Neviem, musíme to skúsiť. Pozor, priprav sa. Karla! To nie je možné. Ona šteká. Prepáčte, to tie nervy. Iba sme to zhoršili. Karla! Karla! Preber sa! Tak čo, vyšlo to? Oh, nie. Tu sa píše, že jej môže pomôcť iba ten, kto ju zhypnotizoval. Ale tvoj strýko nás odmietol a predstavenie začína o hodinu. Čo urobíme? Valenca, musíš svojho ocka presvedčiť, aby prišiel na predstavenie. Mám nápad, ktorý nám pomôže získať čas a zastaviť Emilku. Sa teším, ako sa strápnia. Karla? Karla? Karla! Emilka, ďakujeme za povzbudenie a vám všetkým, že ste dnes prišli. Vincent, hudbu! Začíname. Raz, dva, tri. Je to na vás. Keď sa ti máš krásne, to mám na svete, a keď aj príde sklávanie, priateľstvo, je na to liek. Znovu zistíš. No, ona ma asi nepočuje. Kto máš rád, kto príde hneď. Rýchlejšie, ocko, lebo to nestihneme. Robím, čo môžem. Keď šťastie máš, žiť krásne je, to baví ťa byť na svete. Vincent, môj ocko ťa volá. Myslím, že je to súrne. Utekaj za ním. Je na to liek. Karla?
Bež a vezmi príčesok pána školníka. Ja neviem. Pomoc! Môj príčesok! Môj vlasový doplnok! Čo teraz? Stoj! Čo si to dovoľuješ? Teraz mu ho hoď! Karla! Karla! Moja milá, za to budeš pikať do konca svojho života! Počkajte, počkajte, počkajte! Ďakujem vám, áno. Dámy a páni, ste svedkami najúžasnejšieho hypnotického predstavenia. Táto mladá slečna je tom nevinne. Využívam svoje schopnosti a týmto ťa, Karla, úplne preberám z hypnózy. Čo sa tu stalo? Karla? Karla! Nefunguje to! Počúvaj, Emilka, mám taký pocit, že mi budeš musieť niečo vysvetliť. To naše vystúpenie nedopadlo najlepšie. Podstatné je, že Karla je konečne zasa v poriadku. Ale nie, žartujem. Vašou vinou som dostala trest. Budem to prepisovať celé mesiace. Sústreď sa, Emilka. Viečka ti očažievajú. Nie, prestaň s tým! V slovenskom znení účinkovali Anna Brinčeková, Jozefína Talárová, Vanda Bernátová, Janka Štafurová a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali Zvuk Zoltán Litaši, produkcia Miroslav Fedor, asistentka réžie Tamara Čopová, preklad Zuzana Vargová, dialógy Elena Grohová, dramaturgia Daniela Krausová, réžia Hana Makovická. Vyrobila RTVS 2017.